Ak prídete v týchto dňoch na Brněnský medzinárodný veľtrh vlastným mopedom, čaká vás hneď pri vchode príjemné prekvapenie. Servis Javety. Kým si prezriete veľtrh, dajú vám zadarmo do poriadku váš moped. Z noviniek veľtrhu vybrali sme pre vás tie z odvetvia spotrebného priemyslu. To je dodávkový skuter a to je dodávkový Spartak. A toto skladací bicykel. Rozložený na 4 časti dá sa pohodlne nosiť v kufríku. Na tranzistorový magnetofón môžete nahrávať kdekoľvek. Televízor s veľkou obrazovkou nebude už v byte zaberať toľko miesta ako doteraz. Kamera na 16 mm film s transfokátorom. Novými typmi plynových piecok uzatvárame prehliadku výrobkov, z ktorých väčšina bude už v budúcom roku na našom trhu.